Aktuálne neviem, či to bol prievan, ale počul som dvere, ako vrzgajú. Vítajte späť na mojom kanáli, nachádzam sa v Bábe nedaleko Nitry, je to asi 15 minút, takisto nejakých 13 až 15 kilometrov. Nachádzam sa pri kaštieli, kde tento kaštiel vyzerá byť dosť devastovaný, obišiel som ho asi 2 alebo 3 krát. Ideme sa pozrieť dovnútra, uvidíme čo tam nájdeme, poviem pravdu, počujem odtiaľ rôzne zvuky, vrzganie dverí najmä a nejaké búchanie, takže neviem, či tam niekto bude vnútri, ale predpokladám, že to bude všetko v poriadku, že to bude kľudné. A myslím si osobne, že to bude prievan, keďže je vietor, ale uvidíme sami. Starodávne dvere som našiel. Ešte vyzerá byť takouto protizvukovou penou, jak u doktora. Tak toto je úplne zdevastovaný vrch. Dvierka na oknách. Dosť nebezpečná miestnosť. Keď sa pozriem hore, celé to je zničené, prepadnuté a celé to je hnilé. Staré umývadlo ešte. Taká nejaká predsieň, ale dosť veľká miestnosť. Tá je ešte riadne veľká. Dvere sú poopierané. Ešte staré. Wow, celkom veľká miestnosť, keď sa na to pozriete. A nie. To je nejaká skrinka na radiátor. Samé sklo. Ešte staré okná. Tie veľké dvere. Takéto dvere, keby máme na dome, tak by som sa celkom ich aj bál. Ale sú zamknuté. Ešte tie kľúčky, aké boli staré, ornamentové. Aktuálne vchádzam do chodbičky. Vedľa schodiska. Staré hasičské zariadenia. Neviem, či to bol prievan, ale počul som dvere, ako vrzgajú. Je to hore na poschodí.
Dosť desivé. Ty kokso. Vyzerá to dosť strašidelné, poviem pravdu. Dole sa pôjdeme pozrieť neskôr. Najprv prejdeme toto prvé poschodie, teda prízemie. Ešte stará malovka. Kto je z akého roku? Zase som počul nejaký buchot. Dvere. Dosť desivá, poďme sa na to pozrieť hore. Tu sa nachádzam v nejakom bočnom, nejakej bočnej izbe. Pardon, som sa pozrel normálne na strop. Až teraz som sa vydesil, lebo nado mnou absolútne nič není. A vyzerá to dosť nebezpečne. Vchádzam akurát do nejakej miestnosti, ktorá je zo zadnej strany. Tiež staré umývadlo. Vyzerá, že dosť veľa miestnostiach sa nachádza nejaké umývadlo. Neviem, čím to bola. Stará vitrína. Ale aktuálne len pozostatky, lebo nič tu není. Všetko je viac menej vypratané. Stará elektrická rozhľadňa taktiež. A myslím si, že už asi aj nefungujú. Bolo dosť desivé, keby funguje. Netopier. Ty kokos! Ktorý ti? Neviem, či ho vidieť, ale tam lieta. Normálne tam v rohu je netopier. Dobre, tak tam teraz nejdem. Aktuálne som sa zlakol, jak hovado, lebo ten netopier fakt nechutne vyletel. A najprv som si myslel, že vidím nejakú hmlu alebo čo, ale... Ideme ďalej. Idem na druhú stranu aktuálne, priatelia. Prechádzam cez tú miestnosť, ak som išiel. No a idem sa pozrieť na druhú stranu. Toto vyzerá byť také svetlejšie. V strede stolička, samozrejme. Trošku desivo postavená. Ďalšia miestnosť. Tiež s umývadlom taktiež. Všetky miestnosti vyzerajú byť všetky vypratané, ale... Také staré okna ešte na také staré otváranie. Starý mechanizmus. Aktuálne som ho otvoril, ale... To som nechcel! Ani? Dobre. To vyjde cez okno, ten zadný vchod, ale však okolo neho pôjdeme. Starý gumolín. Strop vyzerá byť dobrý. Na mnohých miestach je oveľa horší, sú také malé dvere. Odtiaľ sme prišli. A ideme ďalej. Staré dvere ešte s vešiakmi. Toto je ten vchod, ktorý je do zadnej strany. Tiež celý vyrozbijaný. Niekto sa snažil to nejako zamknúť, aby sa sem nikto nedostal. Ale aj tak tie okna sú povybijané. To vidieť, jak zatieka na tom strope. Vstupujem do ďalšej miestnosti. Z prednej strany hlavnej, ako je ten hlavný vchod. Aj elektrika. Vyzerá byť, že tu bola nejakým spôsobom robená. Neviem, že či sa pripravili na nejakú rekonštrukciu kompletnú. Nejaká stará doska. Staré radiátory. Polička. Tiež taká prázdna miestnosť. By som povedal, že nie až tak záživná. Ty kokso, a staré. A nie, toto je novšie. Stisky vypni. To sú novšie. Hovorím, niekto sa tu snažil sfunkčniť elektriku. Možno aj funguje, neviem. Teraz sa dostávam späť na tú chodbu.
cez tie dvere som v podstate išiel dnu. Našiel som staré elektrické zariadenie, ale to už bude 100% nefunkčné. Čiže... Toto vyzeralo tiež, že bolo nejaké umývadlo. Ešte nejaké staré držiaky. To už nie je ani také prívod vody. Toto vyzerá byť také novšie, táto elektrika. Staré noviny. Ty kokso. Pozrite sa na to, našiel som staré noviny. Názory, postrehy. Bystričania začali experimentovať. A z akého roku sú tie noviny? Aha, tu je rok. ...1988, 18.3. Ešte mesiac je rímskymi číslami. Ty, ako sa to už má nejaký vek? Ešte vidieť, aké to je zdevastované. To už nejaký ten čas má. Ešte stará rúška. Starý kohútik. Vecko. Dobre, asi nejaký čas nebolo používané. Aktuálne sa idem vrátiť na tú druhú stranu, kde bol ten netopier, pozriem sa, či tam je ešte a keby náhodou vie, lebo úprimne nechce sa mi s ním zápasiť, lebo tiež určite bude vystrašený. No a keď tam bude, pôjdem hore na schodisko, zdokumentujem a uvidíme, čo tam nájdeme. No vrátil som sa na tú zadnú chodbu, kde bol ten netopier, tak sa idem pozrieť, že či tam ešte vôbec je. Ešte tam je. Neviem, či ho vidíte. V tom rohu také malé čierne. Úprimne nechcem, aby ma pokusal alebo niečo, lebo nemám z toho skúsenosti. Ale môžete vidieť, tam sú dve vecka, nejaké miestnosti. Tak uvidíme, či sa mi tam podarí potom ísť. Idem zatiaľ hore. Haló? Je tu niekto? Haló? Tieto dvere celý čas vrzgujú. Že toto tu celý čas vrzgalo, tieto dvere. Ale úprimne neviem, akým spôsobom. Skúsim ich podoprieť. Snad sa nezatvoria. Tuto sa nachádzam v nejakej miestnosti, takisto čisto prázdnej. Ometka je opadaná, pozrite sa na tú malbu. Tá malba vyzerá byť veľmi podobná v všetkých miestnostiach, iba že trošku iný odtieň farby. Tu máme výhľad do lesa. Hlavná chodba, cez ktorú som prišiel. Nie, ty kokso, pozrite sa na to, aká kúpeľňa. Oh. To je ešte starý obklad. Staré skla. Dve sprchy. Výhľad. To vyzerá dosť desivo.
si pripadáme k nejakom horori. Strop začína pomaličky kolabovať. Elektrika tu je nejakým spôsobom zase opravovaná, ale aktuálne si myslím, že keď to je v takomto stave, asi to boli zbytočné peniaze vtedy. Lampa otrhnutá. Tiež postriekané steny. Táto miestnosť je celkom veľká. Kto vie, že čo to bolo? Netuším to nejako zhodnotiť. A keď si všimnete ten strop, jak sa dostáva do kolapsu, už pomaličky sa prehýňa ten hranol, čo je nad ním. Aj tuto. Tam to pekne vidieť na tom otvore, ako to povoluje, čiže je to možno otázka času. Ďalšia miestnosť, ktorá je taká menšia, je prepojená s ďalšou miestnosťou. Vyzerajú byť, že sú identické tie miestnosti, čiže veľmi podobné. Hej. Ďalšie umyvadlo. Tuto máme výhľad, odtiaľ som v podstate prišiel, čiže to je tá zadná časť. A keď sa pozriem do tejto miestnosti, tak tu je to takisto. Akurátne, že sú tu dvere. Malé okienko. A toto je druhá strana zadnej časti. Takisto strop tuto kolabuje, keď si všimnete. Tu je to niečo horšie. O dosť popukanejšie. Nejaký starý koberec na tomto prechode. Staré elektrické zariadenie. Sú ďalšie nejaké noviny. Ó, čo to je? Napäťová sústava. Čiže nejaký manuál. Je tu aj razítko. Pražská ulica. Inžinier Jágr. 1988. Rekonštrukcia kaštieľa. To vyzerá byť stropová sutina popadaná a samozrejme neprekvapí ďalšie umyvadlo. A tuto máme trošku inú malovku. Kto vie, či to bola ručná výroba, alebo to nejakým spôsobom nejaká tapeta je, alebo niečo. Lebo ono sa to lúpe. Čiže ďalšia veľmi podobná miestnosť. Ideme sa pozrieť na tieto schody. Som zvedavý, že čo sa ukrýva hore. Ale to tak len namrkneme, neviem úprimne, čo tam bude. Tiež celkom desivé vstupové dvere, ale celkovo aj desivé schody, dosť prúdke. Áno, to je povala. Ty kokso. Tak to tu je dobre tmavé. Iba takto nazrieme, nebudem behať po povale, lebo strop je veľmi labilný. Prešiel som prízemie, prešiel som prvé poschodie. Na prvom poschodí to nie je až také veľké, jak na prízemí, keďže tá stredová časť je iba poschodovo vyššia nad hlavným vchodom. Je tu vstup na povalu a idem pomaličky dole do pivnice. Tuto, priatelia, môžete vidieť schodisko dolu do pivnici. Tak ideme tam. Moc sa mi tam nechce ísť. Ale idem.
elektrické zariadenia, ktoré je nefunkčné, samozrejme. Ale tiež sú tam nejaké dáta. Ale to je len popis, ktorý istíš, alebo čo znamená. Takže hneď vecka pri schodisku, respektíve pod schodiskom, kde som našiel maličkú miestnosť. Vyzeralo, že tam bolo umývadlo a túto vecko. To je vývod na vecko. Ale to vyzerá byť aj taký novší vývod. Čiže je dosť možné, že toto nejakým spôsobom naozaj chceli dať do poriadku. Umývadlo. Samozrejme prázdne. A tá farma jak pôsobí na tom za tie roky. Ďalšia pivničná miestnosť. Dosť desivá tá stolička. A to vyzerá byť dosť veľká miestnosť. Toto sú okienka jak na nejaký výdaj, čiže tiež nejaká asi ako jedáleň alebo niečo. To vyzerá jak nejaká kuchyňa bývalá. Ďalšie okno. Prechádzam cez ďalšie dvere, kde je tiež stolička nejakým spôsobom. Ja som si všimol, že tieto stoličky sú namierané k východu, ako keby majú odstrašiť niekoho. Možno nejakých vandalov, ale to už nie je ničo ukradnúť. Toto sa nachádzame v tej kuchyni. Toto vôbec neviem, čo je. Nejaké železo, nejaký chladič alebo čo. Železná posteľ. A nie, to je regál. Alebo posteľ. No vôbec neviem, čo to je. Vyzerá to dosť psycho. Mám pocit, aké by to je z nejakej psychiatrie. Taká posteľ, to by som radšej spal na zemi. Toto je v podstate celá chodba, ktorá mierí cez celý kaštieľ z jednej strany odtadiaľ a až po túto stranu, po koniec. Tuto sa nachádzame pri schodisku, kde sme prišli a ideme ďalej. Plynová kotolňa, ešte staré tlačidlo. Prasknuté, ale odseknuté, čiže už je to nefunkčné. Sa nachádzam v nejakej miestnosti tiež vydlaždené, čiže tuto tiež bola nejaká kúpeľňa pravdepodobne, keďže sú tu staré vývody a obkladačky. Hlavný uzáver plynu. Čiže pôvodne to tu celkom dobre muselo fungovať. A tu sú tie koncové dvere druhej chodby. Takže čo sa týka tejto chodby, nachádza sa tu dosť elektrického vedenia, ktoré vyzerá byť naozaj dosť zastaralé. Takisto tu môžeme vidieť plynové trubky, vodovodné nejaké trubky a tak ďalej. Čiže je tu toho dosť. To vyzerá byť nejaká stará sprcha. Všade tu je sklo. Malé okienko. Dosť strašidelné, keby sa tam mal sprchovať úprimne. A ďalšia miestnosť vyzerá byť sprchy. Priatelia, aktuálne som prešiel celý kaštieľ. Kaštieľ je dosť veľký. Aktuálne do miestnosti, kde sú tie netopiere, som sa vôbec nedostal, ani tam neplánujem ísť. Ukázal som, že to sú tam nejaké vecká, možno nejaké miestnosti.
Všetky miestnosti sa dosť podobajú na to, že to je taký veľký kaštieľ. Čo som bol prekvapený, na veľa miestach sa nachádzajú rôzne umývadlá, vývody. Stávam pomerne rovnaké miestnosti. Tuto na prízemí sa nachádzajú také vysoké dvere, väčšinou sú očíslované, ktoré sú nejaké vstupové dvere, nejaké priechodné dvere, ale vyzerá to dosť strašidelne. Architektúra je celkom pekná. No a to je všetko, čo sa týka videa. Ak sa vám video páčilo, zanechajte like, dajte sledovanie a vidíme sa na budúce. Čaute. Thank you.